Ahojte, dnes si rozbalíme ďalší adventný kalendár. Minul som rozbaľovala adventný kalendár s korejskou kozmetikou. Pokiaľ ste náhodou to video zmeškali, tak odkaz máte tu hore. A dnes si rozbalíme adventný kalendár značky Makeup Revolution v spolupráci s Game of Thrones. Myslím, že tento seriál asi všetci poznáte. Ja som tiež videla prvú, druhú sériu. Nie som nejaký obrovský fanúšik, ale keď som si pozrela, čo táto kolekcia obsahuje, máte to aj tu hore, tak sa mi tie produkty celkom páčili, tak som spovedala, že si tento kalendár zaobstarám a spoločne si ho rozbalíme. Jedná sa konkrétne o 12-dňový adventný kalendár, čiže obsahuje iba 12 produktov, čiže buď si ho môžete rozbaľovať od 1. decembra po 12. decembra, alebo najlepšie od 13. decembra po 24. decembra. Takže pokiaľ sa vám ho podarí kúpiť, tak je to už na vás, ako si budete rozbaľovať, alebo si rozbalíte celý naraz, ako ja teraz. Ja som ho kupovala konkrétne na Pink Pande, ale v súčasnosti, keď pozerám na e-shop, tak ho tam nemajú. Takže ja vám potom dole do infoboxu dám všetky web stránky, kde sa dá kúpiť a je už potom na váš, odkiaľ si ho zaobstaráte, pokiaľ ho máte záujem. Takže nebudem už viac kecať a poďme si ho rozbaliť. Takže musím povedať, že ozaj to vyzerá veľmi pekne a my sa poďme pozrieť na okienko číslo 1. Prvé okienko, alebo teda prvá škatulka je tá úplne najväčšia a keď som ju otvorila, tak vo vnútri sa nachádzalo nejaké zrkadlo v tvare toho trónu. Je to ako milé, áno, keď ste fanúšik, tak máte niečo takéto, ale keďže sa jedná o adventný kalendár, ktorý má iba 12 produktov, tak niečo takéto by som tu ozaj nečakala. Ak by to bol kalendár s 24 produktmi, OK, toto sa medzi nimi stratí, ale... prvé okienko, trošku sklamanie, ale poďme na okienko číslo 2, ktoré sa nachádza hneď vedľa jednotky a tu už je top produkt, pretože máme tu paletu očných tieňov. Konkrétne Game of Thrones House Stark. A keď túto paletku otvorím, tak sú tam naozaj takéto krásne, doružovo-fialová, ladené očné tiene. Trošku ma prekvapilo úplne, že mini zrkadlo, väčšinou Makeup Revolution, pokiaľ majú takéto menšie palety, tak to zrkadlo je trošku väčšie, ale fajn, dá sa tu vidieť, čo je potrebné. A očné tiene sú krásne, myslím, že aj nositeľné, pretože máte tu aj také neutrálne farby a pokiaľ sa tiež do niečoho výraznejšieho, tak sú tu aj takéto výraznejšie farby, taktiež matné, aj lesklé tiene, takže paletka podľa mňa pekne poskladaná. Tretia krabička sa nachádza hneď vedľa dvojky a vo vnútri je veľmi praktická vec a je to húbka na nanášenie make-upu, ktorá má na sebe logo Game of Thrones a Makeup Revolution a taktiež toho ikonického trónu. Čiže klasická húbka, uvidíme aká bude, keď ju budem používať aj v praxi, ale keď ju takto stláčam, tak vyzerá byť celkom fajne, ani veľmi tuhá, ani veľmi meká, takže taká akurát. Štvrté okienko je trošku tenšie, takže vyzerá to možno nejaký rúž. Áno, máme tu rúž v takomto krásnom obale a keď ho otvorím, rúž má takúto krásnu nude, veľmi nositeľnú farbu na jeseň, zimu, podľa mňa dokonca aj na jar. Peťku máme hneď vedľa štvorky a je to opäť rúž v rovnakom obale. Tento má opäť veľmi, veľmi podobnú nude farbu, táto je už taká viac doružová, ale sú tu naozaj veľmi, veľmi nositeľné farby, to ma celkom prekvapilo, myslela som, že budú brutálnejšie. A mám tu okienko číslo 6, ktoré je takéto širšie. A máme tu maskaru, ktorá je v takomto krásnom zlatom prevedení. A na obale sa píše Game of Thrones, maskara. Kefka je takáto klasická, ničím nie výrazná, tak uvidíme, ako bude fungovať s mojimi riasami, ale väčšinou takéto kefky sú celkom univerzálne pre rôzne typy rias, takže to by mohlo fungovať. Sedmička sa nachádza pod šestkou a je to opäť také trošku väčšie okienko. Vnútri sa nachádzali riasy Game of Thrones, False Lashes, nemajú žiadne nejaké svoje špeciálne číslo, že taktiež neviem, ak by ste si chceli kúpiť osobitne, že ako ich identifikovať, ale na prvý pohľad sú krásne. Takže sa teším, až ich vyskúšam. Sú takéto skôr vyspy, čiže vo vnútri sú trošku kratšie a pri vonkajšom okraji trošku dlhšie a hustejšie, takže toto myslím si, že bude sedieť mnohým babám. 8. okienko je dosť ťažké a vyzerá to možno na ďalšiu paletu podľa veľkosti. A áno, mala som pravdu, nachádza sa tu paleta Game of Thrones House of Lannister. Brutálny červený obal a vo vnútri je taktiež v červených oranžových farbách, taktiež
mini zrkadielko, ale tá skladba farieb je krásna, páči sa mi to, mám rada takéto červené farby. A taktiež si s touto paletou viete urobiť aj jednoduchší denný look, pretože máte tu na takéto jemné hnedé farby a pokiaľ to chcete trošku rozpáliť, tak použijete červené alebo túto oranžovú a taktiež tu máte aj matné a aj lesklé tiene. Deviate okienko má opäť takúto veľkosť, v akom boli rúže Game of Thrones Liquid Shadow. Farba je celkom nositeľná, takáto medená, lesklá. Uvidíme, ako to bude vyzerať na viečku, ale myslím si, že celkom nositeľné. Desiate okienko sa nachádza vedľa deviateho. Vo vnútri máme Game of Thrones Lip Gloss. A keď ho svočím, tak je to ozaj takýto brutálny červený lip gloss. Toto naozaj nemusí byť pre každého, pokiaľ nemáte radi výrazné červené rúže. Takže toto je produkt, ktorý možno nie každý vynosí, ale za mňa osobne mať doma jeden dobrý červený rúž alebo červený lip gloss je také must have. Ja mám veľmi rada červené rúže, takže toto ja osobne určite vynosím. Vzala som do ruky 11. okienko a uvedomila som si, že sa jedná o predposledný produkt, pretože toto je iba 12-dňový kalendár. A máme tu Game of Thrones Fixing Spray v objeme 30 ml. Naozaj poteší a myslím si, že je ozaj využiteľný, pokiaľ sa líčite. A pokiaľ ste si kúpili tento adventný kalendár, tak sa určite líčite. A ja beriem do ruky posledné 12. okienko a je to dosť ťažké okienko a vo vnútri sa nachádza Game of Thrones Primer. Ale ja osobne by som tu možno prijala viac make-up, pretože to by, myslím si, že bola taká krásna bodka za týmto adventným kalendárom a mala by sme skoro všetko na full face make-up. Takže trošičku škoda, ale samozrejme vyskúšam ho a uvidím, možno ho posuniem alebo si ho nechám, uvidím. Keď sa na tento adventný kalendár pozriem takto, tak je to naozaj celkom dobre poskladaný adventný kalendár. Pokiaľ ste fanúšik tejto série, tak určite je to niečo, čo určite chcete mať, alebo pokiaľ sa vám páčia tieto produkty, farebná skladba paletiek alebo rúže alebo poprípade iné produkty, ktoré tu boli, tak tiež myslím, že sa oplatí do toho ísť. Neviem, ako je to cenovo, budem musieť pozrieť, či sa táto kolekcia a jednotlivé produkty dajú kúpiť osobitne. Budem rada, ak mi dáte vedieť do komentárov, či ste fanúšikom tejto série Game of Thrones a či vás tento adventný kalendár zaujal, alebo či vás zaujala tá nová kolekcia Makeup Revolution a Game of Thrones, pretože samozrejme vy si viete kúpiť, myslím, že sú takéto packy, kde je viac tých produktov, sú aj paletky a tak ďalej, tak ďalej. A ja sa na vás teším pri ďalšom videu, ktoré bude pravdepodobne tiež unboxing adventného kalendára a to sa nechajte prekvapiť akého.